Jurino presádza stromky. Ideál na také voľné miesto. Mičuríne, čo robíš? Mičurínec. Mičurínec, lebo pičurínec. Chodíš sa tu zasadil do tej slamy. Tam musíme ešte ostriať potom tie chýpačky. Jurko tu presadil pekné stromky. Roboty a roboty, jak na záhrade. No, že ten strmček bolo treba dať preč. Teraz to pichlave tam môže rásť. No, len toto sa musí dať preč. Tak tento stromek to nezadu, čo je v lese, po čoliakými strukami, ale toto sa musí dať preč. Sa to trošku ostriha tie boky a sa to vykopá. Veľce pekné ste to spravili vy dvaja. Veľce pekné ste to spravili. A ideme na vinobranie. Thank you.